srdci nízkych Tatier sa ukrýva poklad. Kamenná chata pod Chopkom, útočisko plné príbehov a pokoja. Kedysi skromná ubytovňa pre robotníkov, dnes prístav pre hľadačov ticha a dobrodružstiev pod hviezdnou oblohou. Obklopená divou prírodou, ponúka kamenná chata únik z reality a príroda sa tu prebúdza vo svojej najčistejšej forme. V útrobách chaty nájdete pokoje plné starostlivosti, pripravené pohostiť 25 duší hľadajúcich odpočinok a dobrodružstvo. Okolo chaty vedie aj cesta hrdinov Slovenského národného povstania, trasa plná histórie a prírodných krás, spájajúca minulosť s prítomnosťou. V zime sa chata stáva domovom pre skialpinistov, ktorí sú pripravení zdolať zasnežené svahy Chopku. Kamenná chata pod Chopkom je viac než len chata, je to príbeh, dobrodružstvo a útočisko, kde sa príroda stretáva s pokojom.